S plastami v podobe odpadov sú spojené mnohé problémy. Často sa nás pýtate, či má vôbec zmysel plasty triediť. Pozrite si naše video a dozviete sa odpoveď odborníka. Určite triediť plasty má zmysel z takého jedného hľadiska, lebo keby neboli žlté kontajnery, tak by sa plasty netriedili. Čiže určite do žltých kontajnerov dávajte všetko, čo je nejakého plastoidného charakteru. Na druhej strane majú plasty svoju hodnotu, cenovú hodnotu. To znamená, existuje trh s plastami, čiže tak, jak som spomínal aj na úvod, treba do tých žltých kontajnerov, ktoré sú, dávať všetko, čo má nejaký zmysel, čo je plastoidného charakteru. Sú niektoré plasty problematické, na to vlastne je v súčasnosti aj štúdia Európskej komisie, ktorú vytvorila určitú plastovú stratégiu do roku 2030, nahradenie niektorých typov plastov, ktoré sú veľmi ťažko recyklovateľné, plastami, ktoré sú ľahko recyklovateľné. Je to určitá stratégia pre Európsku úniu a tým pádom aj pre Slovenskú republiku. Stratégia Európskej únie je veľmi ambiciozná a nie je to len to, že je to ambiciozne pre Slovensko, ale celkovo pre Európsku úniu, lebo nie je to, poviem, problém spracovateľov alebo firiem, ktoré zberajú odpady, ale je to problém skôr výrobcov a výrobkov, ktoré balia do daných plastov a častokrát do recyklovateľných alebo nerecyklovateľných plastov alebo ťažko recyklovateľných. A obmena týchto typov obalov, ktoré sú ťažko recyklovateľné a zatiaľ ľahko recyklovateľné, môže stať určitý obnos finančných prostriedkov. Ja teraz neviem odhadnúť, že koľko to môže stáť, ale predpokladám, že to bude výrazne drahšie, ako je to doteraz. Ale to by bola skôr otázka na či už nápojársky priemysel, potravinársky priemysel alebo priemysel všeobecne, ktorý balí. Ak vás toto video zaujalo a chcete sa dozvedieť viac o triedení a recyklácii odpadov, sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa naším odberateľom.